Hosťom tu a teraz online je dnes František Kašický, diplomat, politik, starosta obce Častá a hlavne bývalý minister obrany. Vítajte v štúdiu. Ďakujem pekne za pozvanie. Prajem pekný deň. A okrem toho, čo som nepovedala, ste aj kandidát do parlamentu, takže momentálne ste v tom obrovskom kolobehu tých mítingov, stretnutí a rôznych mediálnych výstupov. Už ste unavení? Je to povedzme, ako je to náročné, ale človek sa na to pripravoval aj dopredu, tak proste ešte máme niekoľko dní veľmi náročných pred nami, takže som na to pripravený. Áno, tá únava je, ale... Tak vy ako vojak by ste mali byť teda vždy pripravení. Je to splánované, ten deň D je jasný, ku ktorému to všetko smeruje, cieľ je jasný, takže... Jak sa hovorí po vojensky, všetky sily a prostriedky musia byť na to pripravené a rozložené a splánované tak. No výborne, tak keď sme pri tejto terminológii, tak sa vás rovno opýtam. Skúste zhodnotiť obdobie Naďa. Viete čo, toto je veľmi, veľmi aj ťažko hodnotiteľné z hľadiska obrany a bezpečnosti štátu a podľa môjho názoru nová vláda, ktorá jednoducho príde po týchto voľbách bude mať veľmi náročnú úlohu, pretože bude treba sa reálne zaoberať situáciou, aký je skutočný stav v ozbrojených silách Slovenskej republiky, to poprvé. Po druhé, nastaviť všetky veci, ktoré sa týkajú ďalšieho financovania ozbrojených síl, s tým je samozrejme spojené aj otázka modernizácie, otázka pripravenosti, skutočnej vybavenosti ozbrojených síl Slovenskej republiky aj vo väzbe NATO, ale reálnej väzbe NATO, v akom stave sú verejné financie v Slovenskej republiky, ktoré nie sú vo veľmi dobrom stave a na to sa bude musieť reagovať. Druhá vec, čo sa týka ozbrojených síl, určite sa bude treba, ale nielen ozbrojených síl, ale aj polície a hasičov. A to bude sa treba venovať aj problematike zastabilizovania personálu, lebo ten je veľmi, veľmi dôležitý preto, aby vôbec armáda, polícia, hasiči mohli reálne fungovať. A to hlavne v tých intenciách a v tých hrozbách, ktoré v súčasnosti sú. A to nehovorím len o ozbrojenom konflikte, ktorý je na Ukrajine, ale to je aj aktuálna téma migrácie a všetko, čo s tým súvisí. To znamená zastabilizovanie personálu, vytvorenie... Dobre, ale keď sa ľudia nehrnú do týchto síl, tak ako ich budete lákať? Viete čo, keď som bol minister obrany, my sme robili náborové kampane, ale náborové kampane museli byť postavené na tom, že tých záujemcov sme lákali do ozbrojených síl na základe toho, že budú mať presne stanovený a jasne zadeklarovaný príjem, sociálne istoty, možnosť ďalšieho vzdelávania a všetko, čo s tým súvisí. Preto na začiatku, keď som povedal, že zastabilizovať personál, to je najdôležitejšia vec. A druhá vec je, samozrejme, doplňať ho nový. Pretože ak vám odíde z polície alebo z ozbrojených síl veľká časť vzdelaných ľudí s praxou, je veľmi ťažko ich nahradiť novými. Preto prvá vec, zastabilizovať ten personál, ktorý je, aby ľudia neodchádzali len preto, že boli nejaké šumy ohľadne sociálneho zákona a podobne. A potom vytvoriť systém náboru pre nových ľudí do všetkých ozbrojených zložiek. Dobre, myslíte si, že je dobré, keď sa prijalo, že 2 a plus, že sa bude dávať na zbrojenie? To je to, čo som povedal na začiatku. Štát si musí reálne povedať, samozrejme, aké sú záväzky aj voči aliancii a voči NATO. To je jedna vec, ale druhá vec potom je reálne zhodnotiť možnosti tohto štátu. A tretia vec, ktorá je veľmi dôležitá, aby z tých vyčlenených prostriedkov, ktoré bude pre ozbrojené sily a budú, ale aj pre políciu, ale aj pre hasičov, hovorím to ako komplexne, aby boli použité na to,
čo skutočne a čo reálne potrebujeme. Dobre, a váš osobný názor, dávať viacej na zbrojenie alebo viacej na tú funkciu, sociálnu funkciu štátu? Toto musí byť vyvážené, ale v tomto smere je treba zagarantovať ľuďom tie sociálne istoty, ktoré mali. Ľudia nie sú zodpovední za to, v akom sú stave súčasné verejné financie a my to potrebujeme skutočne po voľbách nastaviť takým spôsobom, aby, a tak, jak to aj deklarujeme, aby tie sociálne istoty pre tých ľudí boli. Zase na druhej strane je dôležité povedať, že samozrejme obrana a bezpečnosť sú tiež veľmi, veľmi dôležité, ale tam sa musí nájsť určitý vyvážený konsenzus. Ale pri tomto je v prvom rade potrebné zachovať tie sociálne istoty, ktoré ľudia majú, zabezpečiť ďalší rozvoj krajiny, tak aby sa naštartovala ekonomika, aby sa naštartovalo a ďalej rozvíjalo stavebníctvo, podpora obcí, miest, regiónov, školstvo, zdravotníctvo. To sú také témy, ktoré jednoducho v súčasnosti vyžadujú veľké finančné zdroje. A odkiaľ prídu? Finančné zdroje? Jednoducho finančné zdroje, musí sa urobiť poriadok vo verejných financiách. To je základ, aby sa nič nemiňalo na nezmyselné projekty, ale nie len na nezmyselné projekty v civilnom sektore, ale aj na nezmyselné projekty v iných oblastiach z života spoločnosti. A to je v podstate základ, cez ktorý sa musíme prehúpnúť. Máte nejaký prehľad, že koľko peňazí momentálne sa zbytočne minulo na zbrojenie, koľko bolo tých sľubov, ako dostaneme také milióny za stiačky, onamké milióny za ďalšie veci? Viete čo, tento vychádzam iba z toho, že posielanie zbraní a vyprázdňovanie skladov na Slovensku, to nie je práve najšťastnejšie riešenie. Pretože ak napríklad hovoríme o konflikte na Ukrajine, tak tam je dôležité okamžité zastavenie bojov, mierové riešenie. Tým, že sa zastavia boje okamžite, nebudú straty na ľudských životoch. Tam iné riešenie jednoducho neexistuje. Lenže keď hovoríte aj o napríklad aktuálnej téme, ktorá je napríklad teraz migrácia, ekonomická migrácia, peniaze musia byť na to, aby my sme mali kapacity na to, aby sme vedeli aj riešiť takéto rizika, ktoré pre Slovensko jednoducho hrozia. Len ľudia to vnímajú tak, a vy ste starosta, takže ešte ste bližšie k tým ľuďom, že jednoducho prečo sa má dávať na migrantov, keď my sami ako upadáme do chudoby a sme na posledných miestach vo všetkých rebríčkoch. Mám na mysli ale situáciu tak, keď hovoríte napríklad o starostoch obcí a primátoroch miest, samozrejme tie mesta, ktoré sú priamo dotknuté prívalom alebo návalom týchto ekonomických migrantov, tak to jednoducho musia riešiť, pretože to súvisí s tým, že máte určitý počet osôb zo zahraničia vo vašej obci, vo vašom meste. Samozrejme, súvisí to s bezpečnostnou situáciou, to treba otvorene povedať, pretože problém tej migrácie, ale aj tej ekonomickej migrácie, ten je oveľa zložitejší, ako sa na prvý pohľad zdá. To znamená, prichádzajú nám tu jednak ľudia z iného prostredia, o ktorých histórii my nič nevieme. To znamená, môžu to byť skutočne ľudia, ktorí idú za slobodou, ktorí idú za prácou, ale medzi nimi môže byť aj veľmi veľa ľudí, ktorí majú úplne iné úmysly a môžu byť spájani s terorizmom, s kriminalitou a podobne. Čiže to je ten bezpečnostný problém. Druhá vec je, prichádzajú vám tu ľudia z iného prostredia, ktoré vám tu môžu doniesť rôzne choroby. Proste to je nekontrolovateľný tok, tok ľudí, iné prostredie. Čiže či už to posudzujeme z hľadiska bezpečnostného alebo spravodajského, tak takáto nekontrolovateľná migrácia nám môže spôsobiť problém. Spôsobuje to problém jednak mestám a obciam, ale samozrejme môže to spôsobiť, a keď je to nekontrolovateľné, spôsobiť aj problém pre štát. Tam sú riešenia, ako to robiť. Jednoducho
kontrola hraníc, zelenej hranice, to znamená, druhá vec je fungovanie readmisných dohôd, tretia vec je, to znamená kontrola tých ľudí, ktorí tu prichádzajú, aby sme mali dokonalú evidenciu o nich, ale potom ich jednoducho, aby aj oni mali pocit, že jednoducho sa budú vrácať naspäť do krajiny pôvodu. Samozrejme, keď sa hovorí, že väčšina z nich Slovensko využíva ako tranzitnú, k tomu sa dostávam, ako tranzitnú krajinu smerom, pretože chcú ísť napríklad do Nemecka a podobne. Lenže ak to nebude fungovať v rámci krajín s Českou republikou a podobne, tak sa môže sa nám v kľude stať, že tí ekonomickí migranti ostanú u nás na Slovensku. A teraz si viete predstaviť malú obec, malé mesto, kde zrazu zistíte, že máte takúto nekontrolovateľnú skupinu ľudí, ktorí vám predstavuje riziko z viacerých oblastí. A ich tu 240 tisíc, to už nie je, že pár stovák sem prešlo. Takže ľudia sa obávajú. Vy ste naznačili jednu vec, áno, ten problém. Samozrejme, keď už je na Slovensku, treba ho riešiť aj na Slovensku, ale treba ho riešiť ešte predtým, ako sa dostane problémom na Slovensku. Prevencia. To znamená prevencia, ale riešiť tak, aby už z tých ostatných krajín nám tu jednoducho... A sú na to riešenia? V minulosti boli. Fungovalo to, veď aj za predchádzajúcich vlád sa prijímali opatrenia, keď takáto situácia vznikla, aby potom už buď sa zmiernil, alebo aby aspoň tí migranti vedeli, že proste ako na Slovensku to nebude jednoduché, pretože budeme nejakým spôsobom zaistení z hľadiska toho, aby sme boli skontrolovaní, aby sme vyfiltrovali skutočne medzi nimi ľudí, ktorí môžu byť primárnym zdrojom nejakého nebezpečenstva. Ale zoberte si príklad, že vám takáto skupina do obce príde, pôsobí tam nejakým spôsobom niekoľko dní. Väčšina tých chlapov, ktorí prichádzajú, sú mladí chlapi v nejakom veku. A keď to bude nekontrolovateľné, automaticky vám môže vznikať nebezpečenstvo, to znamená krádeži, nebezpečenstvo nejakej násilnej činnosti. To už hovoria starostovia. Toto je realita. Bezmedzná špina, prenášanie chorôb, robia tak. Si potreby, kade chcú. Presne tak. Čiže toto je vec, kde v niektorých obciach jednoducho už boli zvolávané, alebo aj budú zvolávané krízové štáby kvôli tomu, lebo tá prítomnosť týchto ľudí má dopad vo viacerých oblastiach. Naša prezidentka bola teraz, ako sa stretla s maďarskou prezidentkou, ako sa zdá, nevyriešili nič. Hej. Tento problém bude zrejme podľa vás pretrvávať aj po voľbách, problém migrácie, alebo je to taká tá jeseň? Môže to byť samozrejme aj jeseň. Je ťažko povedať, aký bude ďalší vývoj. A treba povedať, vývoj bude závisieť od toho, aké opatrenia sa reálne príjmu, lebo ak sa nepríjmu žiadne, tak to v kľude. To bude závisieť od toho, ako sa skončia voľby. Dnes som počula pána Hrícha, majiteľa agentúry, ktorý povedal, že je možné, že už teraz v ďalšom výskume verejnej mienky Progresívne Slovensko porazí Smer. Čo si myslíte o tomto? Viete, ako názory politologov sú rôzne. Každý si hovorí tú svoju nejakým svoju pravdu. Tu, čo sa týka ako Progresívneho Slovenska a Smeru, treba povedať jednu vec. Ľudia si reálne môžu porovnať jednak, čo ten Smer ponúka, akú víziu, s čím proste do týchto volieb ide. Samozrejme, má históriu aj s chybami, to je pravda, ale fakt ponúka odborníkov, ponúka stabilitu, ponúka sociálne istoty, ponúka, že sa skončí chaos a nastolí sa určitý poriadok. A to vám poviem aj z vlastného vnímania situácie, nielen ako starostu, ale tým, že sa stretávam s podnikateľmi, s ľuďmi, z rôznych občianskych a športových združení. Jednoduché tu ľudia už hovoria, treba urobiť konečne poriadok. Pretože ten rozvrat tých verejných financií, ale aj celková situácia, ktorá v štátnej správe je, to sa prenáša smerom dole. A to ľudia vnímajú. To ľudia jednoducho
to ľudia jednoducho cítia. A potom hlavne, čo by som chcel povedať na to, je, čo ponúka teda Smer sociálna demokracia, je práve aj otázka odborníkov a určitej skúsenosti z minulosti. Keď si človek číta niektoré názory práve z progresívneho Slovenska, tak jednoducho sa mu hlava zastaví a teraz nechápe, že či to skutočne myslia vážne. To znamená, tie vyjadrenia napríklad, ako riešiť dopravnú situáciu tu v Bratislave, ako znižovať dôchodky ľuďom, pretože sú vraj vysoké, tak odporúčam, nech sa idú pozrieť reálne do obcí, nech sa opýtajú tých seniorov, s ktorými sme dennodenne v styku. Takmer nemajú z čoho žiť. Že či toto je proste riešenie. Čiže tie voľby budú veľmi dôležité, by som povedal, pre Slovenskú republiku v doterajšej histórii azda najdôležitejšie z hľadiska toho. A jednoducho voliť si musí ako vybrať z toho, čo sa mu ponúka. Dôležité je, ale aby ľudia k voľbám prišli. To je, aby bola vysoká volebná účasť. A samozrejme rozhodli sa aj na základe toho, čo mu kto reálne ponúka. Ja napríklad tiež mám svoje priority, ktoré by som sa chcel venovať. A keď hovorím, sme sa tu dnes bavili veľmi, veľmi obširne aj o ekonomike, aj o financiách. Ja napríklad, jedna z mojich priorít, ak by sa mi tento mandát podarilo dosiahnuť, ale aj keď nie, tak takisto v tom budem pokračovať, je problematika využitia fondov pre rozvoj spoločnosti. Áno, vy ste pracovali na to? Pracoval som v tejto oblasti a ja viem, ako získavať zdroje. Je to neprebadaná, teda ešte, ako nechcem povedať, že neprebadaná, ale pre mnohých oblasť, do ktorej nechcú ísť kvôli vysokej byrokracii, prekážkam a problémom. Čiže určite bude treba vzdelávať týchto ľudí v tejto oblasti, fondy nastaviť tak, aby boli pre ľudí a aby jednoducho či už mesta, obce, samospráva, rôzne združenia, športové, kultúrne, spoločenské ich mohli využívať adresne. Druhá vec, ktorá je, to sme si už prešli, obrana a bezpečnosť, ale v celkovom komplexe. A potom z môjho pohľadu, keďže pôsobím v súčasnosti aj ako starosta obce, adresné financovanie samosprávy a regiónov. Únia miest by chcela posilniť od štátu, dostať viacej právomoci, lebo väčšinou aj teraz to vidíme, že sú tí, čo zachraňujú, tak ako to bolo počas covidu. Ako kým sa štát spamätal, tak vy ste museli na tej úrovni, čo k vám prídu ľudia do kancelárie, ste museli robiť niečo. Absolutne s vami súhlasím a treba otvorene povedať, že ak trebalo niečo zachraňovať, tak to boli mesta, obce, teda samospráva. Najviac miest a obcí, teda okolo do 3000 je registrovaný v Združení miest a obcí Slovenskej republiky, mesta teda v Únii. Je treba povedať jednu vec. Áno, obce a mesta sú tými veľmi dôležitými základňami pre štát, kde sa zabezpečujú úlohy. Len štát potom musí povedať jednu vec. Ak chceme po obciach a po mestách, aby plnili nejaké úlohy, okrem toho, že mu tú úlohu dáme, tak im musíme dať aj právomoc a musíme im na to vytvoriť ekonomické a logistické predpoklady. Prečo sa tak bráni štát? Viete čo? Smer má úplne inú filozofiu a sa teraz aj hovorí, že o tom, že napríklad čo sa týka fondov, hej, plán obnovy, európske štrukturálne fondy a podobne, nevyčerpané prostriedky alebo väčšiu časť tých prostriedkov fakt dať do územia a do regiónov, pretože to územia, ten región vie najlepšie, kde tie peniaze môže použiť. Samozrejme, ten štát si musí zachovať nejakú centrálne riadenie a stanovenie priorít, ale veľká časť alebo väčšina tých finančných prostriedkov by mala ísť do územia. Lebo ten starosta obce vie, na čo potrebuje peniaze. Primátor mesta to isté. A tu je dôležité pri týchto finančných mechanizmoch a pri týchto grantoch povedať ešte jednu veľmi dôležitú vec. Že keď sa tieto výzvy vypisujú, aby sa komunikovalo s mestami prostredníctvom napríklad Združenia miest a obcí Slovenskej republiky, pretože
tí vedia presne, pôsobím, a teda ako starosta, ale aj v združení, a my vieme identifikovať na našich sedeniach, čo trápi obce. Či sú to čističky, či je to problematika odpadov, či je to problematika výstavby oprav chodníkov, ciest a podobne. Je jednoducho si sadnúť. Združenie povie, ako organizácia, ktorá združuje primátorov miest, ktoré sú najväčšie problémy, a to nielen v týchto stavebných veciach, ale aj v sociálnej oblasti, v zdravotnej, čo treba riešiť, kde potrebujeme peniaze a na to robiť programy a výzvy. Lebo ak máme peniaze, aby sme ich vedeli aj vyčerpať. No veď to nie je to dehonestujúce, že s vami nikto nejedná o veciach, ktoré potom vy máte robiť. Veď no. Už aj v škole sa učiteľ so žiakom dohaduje na niečom, nedáva mu to príkazom a fackou. A toto vyzeralo stále, že ako mestá a obce dostanú príkazy bez peniazy a budú plniť. Reálne vám poviem, len si pozrieme, koľko úsilia stalo Združenie miest a obcí Slovenskej republiky vybojovať peniaze, ktoré sme mali sľúbené na kompenzáciu energetickej krízy. Kompenzácia teda výdavkov na plyn, elektriku a vodu. Koľko úsilia to stalo vôbec, aby sa uskutočnili rokovania a aby sa tie peniaze pre obce vybojovali. Vždy, keď je nejaký problém, vždy sa to dotýka ľudí, ktorí žijú v obciach a mestách a prvý, ktorý je na rane a prvý, ktorý niečo rieši, je obec, mesto. Starosta, primátor. Samozrejme, tie samosprávy potom využijú všetky svoje prostriedky, ktoré majú v rámci mesta, regiónu, aby tú situáciu vyriešili, lenže buď tá pomoc príde ešte predtým, ako tá úloha je stanovená, alebo ak sa stane niečo nepredvídané, tak musí fungovať potom ale rýchly, adresný finančný mechanizmus na to, že ak sú nejaké náklady, tak jednoducho tá obec tie náklady bude mať preplatená. Pretože dobre, nejaké veľké mesto má nejaké finančné rezervy v rozpočte, ale my máme strašne veľa malých obcí, kde skutočne tie rozpočty sú napäté, nízke a akýkoľvek nepredvídavý výdavok môže spôsobiť skutočne pre tú obec kolaps. Proste úplný problém. Dúfajme, že k tomu to nepríde, ale tak Smer bol známy tým, že spolupracoval s rôznymi organizáciami, dal aj nahlas tých, ktorých sa tie veci vlastne týkajú. Momentálne tento dobrý zvyk zanikol. Teraz sa stretla pani prezidentka aj s prezidentom izraelským. Výsledok bol ten, že asi budeme dovážať ropu, teda budeme dovážať skvapalnený plyn cez Izrael, ten ruský. Tak pre Boha živého, to je čo za cirkus? Prečo nevie niekto už povedať, že áno, my sme schopní tohoto a tohoto? A za také peniaze. Myslím, že Smer jasne pomenováva všetky priority a cti si záväzky, ktoré máme voči medzinárodným organizáciám. Ale čo je veľmi dôležité, vždy bolo jasne deklarované, čo je, alebo čo súvisí s pojmom národná zvrchovanosť a suverennosť. Toto je veľmi dôležité. A druhá vec je treba otvorene aj pomenovať veci, ktoré sa dejú v medzinárodnom sektore. Keď sa hovorí napríklad o sankciách, a to súvisí potom so všetkom aj s energetikou, aj s dovozom plynu, ropy a všetkých vecí, treba si otvorene potom aj pozrieť štatistiky a povedať, že komu to najviac vyhovuje, kto na tom zarobí. Kto na to najviac zarobí a komu to najviac poškodí. Hej? A myslím, že teraz je jasné, že neboli účelné. Má to dopad na nás štát, má to dopad nepriaznivý. A aj to, keď som vám spomínal, že sa musia riešiť kompenzácie v oblasti energii, tak to práve s týmito rozhodnutiami jednoducho súvisí. Dá sa povedať, že niekomu, keď hovoríme o tom, že komu to vyhovuje, dá sa povedať, že niekomu vyhovuje, že Európa sa zaplavuje migrantmi? Že sa tým pádom oslavuje?
Tak môže to byť, lebo všeobecne v rámci geopolitiky je treba otvorene povedať, že proste Európa, Spojené štáty americké, Čína, Ázia, proste v rámci geopolitického rozdelenia sveta alebo snahy o vplyv, tieto vplyvy vždycky sú. Ale treba otvorene povedať, že aj rôzne konflikty, ako niekomu to určite vyhovuje. No, určite to vyhovuje vojensko-priemyselnému komplexu, vyhovuje to zbrojárskym firmám, pretože jednoducho produkcia zbraní, streliva, munícia, všetkého vytvára jednoducho dopyt po tomto a tým pádom ten vojensko-priemyselný komplex sa rozvíja a tá ekonomika. A samozrejme, nikto na tom konflikte stráca ľudský, materiálne, hodnotovo, ale niekto na tom konflikte samozrejme potom finančne profituje a zarába. Je to kruté, ale je to taká, je to realita. A keďže nezarába málo, tak to znamená, že rôzne mierové riešenia ešte si budú musieť počkať, hoci zrejme. Myslíte si, že nie je všetkým, ktorí sú zúčastnení tohoto konfliktu, jasné, že nemôže Ukrajina vyhrať napriek tomu, že neustále počúvame, že Ukrajina vyhrá tento boj? Najdôležitejší moment, ktorý tu je, je jednoducho požiadavka na mier. Len toto slovo a požiadavka na mier, to je niečo, čo teraz nie je, asi mám taký dojem, trendy a nie na to požiadavky. Keď poviete, že mierové riešenie, veď toto je najdôležitejšie. Každý konflikt by mal viesť k tomu, ak vznikol, nájsť čo najrýchlejšie pozastavenie bojov, aby neboli straty na životoch, či už je to v rámci vojenskej časti alebo civilného sektora, a hľadať spôsob mierového urovnania a nájsť riešenia. Pretože aj tento konflikt na Ukrajine, to nie je otázka iba samotného konfliktu. Treba sa pozrieť aj do histórie, treba sa pozrieť, čo tomu nejakým spôsobom predchádzalo a určite sa bude musieť nájsť riešenie tak, aby to vyhovalo nie len bojujúcim stranám, ale aby sa našlo riešenie, ktoré by bolo akceptované aj vo svete. Ale jediný možný spôsob, ako to vyriešiť a aby nedochádzalo k ďalším stratám, je ukončenie, pozastavenie týchto bojov a hľadanie mierového riešenia. Len to, ako som povedal, asi nie je v súčasnosti to slovo a vôbec akože požiadavka na mier nejakým spôsobom trendy a nejak populárne. Ale je to paradoxom, že vlastne ľudské životy, denne tam proste zbytočne vyhasínajú ľudské životy a mainstreamové médiá sa nás snažia presvedčiť, že jednoducho na vine Rusko napadlo a neustále, a že tí dobrí ukrajinskí vojaci bojujú za svoju zem, lenže tá zem im už nepatrí. Je treba otvorene povedať, že samozrejme z hľadiska medzinárodného práva akákoľvek anexia územia je porušenie medzinárodného práva. To zase si treba otvorene povedať, len čo hlavne zdôrazňujem. Ja som ako aj bývalý vojak, aj minister obrany bol v rôznych konfliktných situáciách, či už to bola vojna na Balkáne, či už to bola Afganistán, hej, kde som teda bol ako minister obrany, ale aj ako bývalý veľvyslanec pri NATO. Vždy je to otázka riešenia akéhokoľvek konfliktu v nejakom momente pozastaviť bojovú činnosť, sadnúť si a hľadať riešenia, ktoré vedú k mieru. Treba otvorene povedať, nie vždy tie riešenia budú také, že budú spokojné obidve strany alebo všetky strany. To treba otvorene povedať. Hej, toto je proste krutá realita. Ale je vždy lepšie mať riešenie, na konci ktorého je mier, teda obdobie, kedy sa nebojuje, kedy nie sú straty na ľudských životoch, ako keď to má nezmyselne pokračovať ďalej, lebo trpia všetci. Boli ste veľvyslancom pri NATO. Myslíte si, že keď robíme teraz takú slaboduchú politiku, že to nás v ich očiach pozdvihlo, alebo je to tak, že nikto z nás nemá rád slabochov?
Nie, ja by som nehovoril o slaboduchej politike, ale ja by som povedal, čo sa týka NATO alebo aj Európskej únie. My sme členská krajina, ktorá má právo veta. To je veľmi dôležitá vec, ktorú málo kto si teraz uvedomuje, čo to znamená. A ja to poviem z vlastnej skúsenosti. To znamená, v Severoatlantickej aliancii sa rozhoduje na základe, teda na princípe konsenzu. To znamená, všetky členské krajiny, ak sa prijíma dôležité rozhodnutie, tak je dôležitý aj hlas ktoréhokoľvek štátu. Bez ohľadu na to, aký je koľko veľký, obyvateľov koľko má obyvateľov, aký má rozpočet na obranu, respektíve aké má veľké ozbrojené sily. To znamená, každý hlas je dôležitý a bez tohto hlasu sa to jednoducho nepôjde ďalej. Chcem len povedať jednu vec, že tendencie, a hlavne o ktorých sa uvažuje pri Európskej únie, že teda by sa rozhodovalo nie na základe tohto princípu, to znamená, že aj my máme právo veta, tak to by nás ohrozilo na našom ďalšom pôsobení v organizácii. A to je, myslím, že pre z hľadiska zvrchovanosti, z hľadiska suverenity a z hľadiska štátnosti pre Slovenskú republiku veľmi, veľmi dôležité. Ale myslím, že toto je pre nás jasné a v tomto aj smer razí túto politiku. Preto, ale vrátim sa k podstate vašej otázky, je dôležité, že my v týchto organizáciách si musíme povedať svoj názor. My musíme povedať, s čím súhlasíme, s čím nesúhlasíme. Samozrejme, my vieme presne, aké máme záväzky, ale musíme aj povedať pri niektorých témach svoj jasný názor, ale aj negatívny, že s tým jednoducho nesúhlasíme. Lebo ak by sme sa dostali len do polohy, že so všetkým súhlasíme, tak tam jednoducho nemusíme byť. Trest. A druhá vec je, ak by sme sa dostali do polohy, že nemáme právo toho veta, alebo nemáme právo si povedať, tak takisto potom otázka je, že tam jednoducho, lebo to stratí proste zmysel, absolútne. Proste zmysel. Čiže treba len jasne pomenovať veci, jasne ich deklarovať. Poviem príklad. Nastúpil som ako minister obrany, Smer zadeklaroval a povedal, že vojna v Iraku, jasne, že stiahneme našich vojakov. Prvé, čo sme urobili, sme ich stiahli, vysvetlili sme to aj spojencom, povedali sme ich názor a povedali sa, že na tomto dobrodružstve, ako bolo povedané, sa Slovenská republika svojimi vojakmi nebude podieľať. Ale toto je... A prijali proste, to normálne? Tak prijali, pretože to bolo naše národné suverénne rozhodnutie. Samozrejme, môžem povedať z tej histórie, my sme tiež potrebovali s nimi, ako nie je jednoduché len takto vojakov stiahnuť zo dňa na deň, ale proste sme im to oznámili, vysvetlili, prijali všetky časové logistické opatrenia na to, aby to nenarušilo ten priebeh nejakej operácie, alebo aby my sme svojim konaním neohrozili nejaké iné zahraničné jednotky alebo spojenecké jednotky. Ale treba si v mnohých veciach povedať. Mnohé operácie, napríklad v Severoatlantickej aliancie, sa začali tým, že sa nezapájalo do tej operácie NATO ako celok, ale bola to ako všetky krajiny, ale iba koalícia tých, ktorí o to mali záujem. A potom sa buď aliancia k tomu pridala, alebo nepridala. A my sme tiež povedali, nie, jednoducho my sa nebudeme zúčastňovať tejto operácie, nemáme voči nej nič, ale sa nezúčastňujeme, alebo sa budeme zúčastňovať tými kapacitami, ktoré Slovenská republika má, alebo s ktorými sa chceme zúčastňovať. To znamená, že my sme v niektorých operáciách jasne povedali, že my tam nevyšleme bojové jednotky. Dobre, tým, že nevyšleme bojové jednotky, sa nenarušia žiadne teda princípy, ktoré na to má. Nie, lebo jednoducho tu ide o to, že vždy je to o diskuzii a príprava akejkoľvek operácií v aliancii je súbor presne stanovených postupov a plánovania, kde jednoducho každá krajina, či už v rámci svojej vojenskej časti alebo tej politickej, lebo veľvyslanec je politický predstaviteľ, ale má tam aj svoju vojenskú časť, jednoducho vie povedať, kde sú limity, kapacity, obmedzenia, alebo kde je vlastne aj národný záujem. Lebo treba si otvorene povedať, naše členstvo v aliancii, ale aj naše členstvo v Európskej únii neznamená,
že my automaticky strácame to, čo je pre nás príznačné, to znamená národnú integritu, zvrchovanosť a samostatnosť. A treba byť veľmi opatrný pri tom, aby sme v tých organizáciách sa nedostali do polohy, že členstvo bude znamenať, že iba prijímame rozhodnutie iných. To je veľmi dôležité. No ale my v tej polohe často sme. To je, ale momentálne teda to, čo teraz sa deje a čo sa dialo teda za ministra Naďa, tak to bolo členstvo a vazalstvo. Teda nie členstvo, ale vazalstvo. Dá sa spod toho opäť dostať? Opäť z vlastnej skúsenosti, viete, keď idete na rokovania do Európskej únie, tak je povinnosť, alebo prechádzate výborom pre európske záležitosti, kde sa teda idú odkonzultovať a povie sa, s čím, jednoducho povedané, s čím ten štát na tie rokovania ide. To isté sa týka aj obranných vecí. To znamená, ten minister, štátny tajomník, náčelník generálneho štábu, ktorý na tie rokovania ide, musí ísť tam na základe nejakého mandátu. Ten mandát by mal byť jednoznačne odkonzultovaný v rámci politického vedenia štátu a to je človek, ktorý tam jednoducho vie povedať a treba sa naučiť aj povedať, že nie. Alebo že máme jednoducho iný názor a musia sa hľadať riešenia také, ktoré budú rešpektovať aj tento náš názor. To je tá diplomácia, to je tá politika umenia toho aj nemožného, ale keď ste sa rovno pýtali, ako to ovplyniť, veď áno, my tam máme svojho stáleho predstaviteľa. Chodia tam ministri na to rokovanie, chodí tam premiér, chodí tam prezident alebo prezidentka štátu, ktorí to môžu jednoducho ovplyvniť a povedať. Ja som si týmto prešiel. Takže dá sa to z vášho pohľadu? Z môjho pohľadu sa to dá, len základ je. Musíte mať presne stanovené priority. Tie určuje zahraničná politika, aj slovenská. Tak pozrite sa, zahraničnú politiku ako takú definuje teda tvorcom je ministerstvo zahraničných vecí, teda, ale je definovaná na tej najvyššej úrovni, to znamená na úrovni parlamentu a vlády. Tí povedia, aké sú priority, aké je zahraničné smerovanie. To nikto nespochybňuje, to treba otvorene povedať. Hej. Sme členskou krajinou Európskej únie, sme členským štátom Severoatlantickej aliancie. Ale na druhej strane si jasne treba povedať, že v rámci týchto organizácií si musíme zachovať to národné, suverenitu, zvrchovanosť, samostatnosť a hájenie z našich záujmov. Dobre, no lenže sme my ešte suverénni? Lebo veľa politikov, politológov hovoria o tom, že už sme stratili tak veľa znakov suverenity, že už sa dá aj pochybovať o tom, či sme ešte už len americká kolónia alebo suverénny štát. No, z môjho pohľadu, teraz jedna teraz osobného, sa na vás pýtam, z môjho osobného pohľadu, všetko treba robiť preto, aby sme sa my žiadnou kolóniou, žiadnej veľmoci nestali, ani žiadnej organizácie. To je treba povedať, lebo to je to národné, to je tá zvrchovanosť, to je tá samostatnosť. A druhá vec je presne, aj o tomto budú voľby. To znamená, ľudia si musia povedať, že a z toho, čo všetko tu bolo povedané, ale aj čo vidia a čo je reálne teraz, jak sa hovorí na uliciach, čo je v spoločnosti, asi povedať, že ktoré smerovanie si jednoducho vyberú. Či to pôjde smerovanie, kde je štát, so sociálnym sítením, ktorý chce ukončiť chaos, chce nastoliť poriadok, právny štát, to znamená, kde skutočne právo funguje, alebo bude tá druhá cesta, ktorá bude vedieť súvisieť zase s chaosom, ktorý je tu doteraz, narušenie akýchkoľvek sociálnych istôt, štát, kde nefungujú základné demokratické pravidlá, kde nefunguje vymožiteľnosť práva v súčasnosti. A to si jednoducho, alebo cesta, ktorá znamená pre tých ľudí zníženie sociálnych istôt a celkového komfortu spoločnosti. A tí ľudia si budú musieť povedať pri voľbách, ktorou cestou chcú ísť. Pre mňa je tá cesta jasná a to je ten národný štát, sociálne cítenie, istoty, koniec chaosu a mať stanovené jasné priority, komunikácia s občanmi a
profesionálny tím ľudí, ktorí to dokáže urobiť. Ľahké a rýchle to určite nebude, ale to sa stretneme potom po voľbách v relácii. Ďakujem vám veľmi pekne za návštevu štúdiu. Ďakujem pekne, prajem všetko. A vám všetkým ďakujem za priazeň.